Dobré ráno z postele. Práve nejak 8 hodín, akurát som pred chvíľkou vstala a idem si urobiť nejaké veci na blog. Tríz, neodchádzaj mi. Idem si urobiť nejaké veci na blog a idem do fitka. No a po obede príde za mnou Peťo a dneska som sa rozhodla, že vám zase budem vlogovať celý deň, pretože už som to hrozne dlho nerobila a chcela by som opäť nejak zaktívniť tento môj kanál, takže sa vidíme počas celého dňa. If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, for sure it's all funny. Yeah, everything's better with them. We're just like ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just ooh, ooh, ooh. What we wanna do tonight. Waking up at sundown. Ja už mám po mojom dnešnom cvičení rannom a idem práve na taxík domov, dám si sprchu a okolo, no tak za hodinku príde Peťo a ideme spolu na obed. A dneska som cvičila brucho a ruky, konkrétne triceps a ja mám tak brutálne slabé ruky, že musím na tom ešte hrozne moc popracovať. Fakt proste, ja zdvihnem tak 3-kilovú činku a už aj tam mám problém a potom mám na druhý deň na rukách totálnu svalovicu. Takže viem, na čom zamakať. A idem si konečne dať sprchu a idem po Peťa na stanicu. Len pre takú zaujímavosť, Tríz môže spávať tuto, alebo vo svojom škrábadle, ale ona nie. Ona si ľahne tuto do krabice na vyhodenie, v ktorej spáva, v ktorej trávi celý deň, namiesto toho, aby ležela v mäkúčkom prostredí. Že miláčik. Typická mačka. On my own, but I'm never alone. Už som vo výťahu a idem momentálne na stanicu za Peťom, inak akože som sa stihla namalovať a umyť si vlasy. Ale nestihla som si ich vyžehliť a mám ich totálne mokré a vonku je zima, takže super. A ideme na obed. A potom, ak sa nám bude chcieť, tak by sme mali ísť na nový byt, umyť nejaké poličky a podlahu, pretože už tam chcem tento týždeň, a už vystupujem, pretože už tam chcem tento týždeň nosiť veci a nasťahovať sa konečne, keď tam boli ešte medzi nejaké komplikácie a mala som nasťahovať dávnejšie. Každopádne stále to už vyjde a odťahujem sa čo najskôr. Ak tam dnes pôjdem, tak vám aj natočím aspoň moju izbu a možno kúpeľňu alebo niečo podobne, takže sa vidíme. Takže už sme spolu. Už sme spolu a skritizovala mi moju mikinu. Akože nie, ale tá mikina sa ma vôbec nehodí k tej bunde. Práve že hodí, povedzte, že áno. Nie, to lebo tá súhlasí, bunda tak to má povie. takéto one a tá stará vypraná mikina. No to je taký punkrockový štýl, tomu ty vôbec nemôžeš s tými tvojimi blogerskými názormi rozumieť. Tá tvoja bunda ale vôbec nie je punkrocková. Drsný underground, tak by som to nazval. No aspoň nechodím, jak keby ma dal niekto do zadku. Názorná ukážka. Ach bože. OK, nie, nebudem zlá. Lebo zase všetci o mne budú hovoriť, že som zlá frajerka. Potom si to natočníke, tak ty budeš chodiť. Nie som zlá frajerka. Čo? Prevalila ma taška. Skoro padol na cestu. OK, ideme si napapať. Láska, čo si dal? Mama mi poradila hrozne dobrú kačicu. Vraj ju jedáva aj táto. Takže vyzerá to takto. A dal som si k tomu aj zemiakovú kašiu, aj keď sa chce na to pozerať, že až tak sa mi to ani nehodí. No ani moc nie, skôr by sa ti k tomu hodili, neviem, nejaké americké zemiaky si myslím. Neviem, ale určite to bude výborné, takže... Počkaj. Poď na to. No. Výborné. Bezdomovec rules. Som hokejista. Ty hokejista. Kamo, podpisy zdarma. Expo, halo. Tak, už sme u nás. Ja si tu akurát objednávam nejaké veci do novej izby z Urban Outfitters. To je taká, tuším, americká stránka. Ja som ten obchod milovala, keď som bola v USA. A majú tam hrozne pekné dekorácie. Peter,
Si tu robí náladok na video. A Tris ma tu sleduje. A Tris je tu dole. A sleduje ho. Oni sú najlepší kamoši totiž. Čo to je? A Tris má pravdepodobne Petra zo všetkých najradšej. Každý má Petra zo všetkých najradšej. Pozrite, aké epické zbytočnosti tu majú. Napríklad nafukovačka v tvare pizze. Alebo držiak na poháre v tvare donátu. Čo ty nám máš zbytočné? Nechápam. Ale sú to fakt cool veci. Napríklad táto mačka, to mal raz Peter aj vo videu, tuším. Vieš, taká tá čínska, čo máva rukou. No, tak aj túto majú. Čo je toto? Dildo. Riri. Inak ten bordel na sedačke je jeho, nie môj. Klasika. Pozrite, kde je Tris zase. Ona si urobila obydlie z krabice na vyhodenie, ktorá je hneď pri koši. Jasné, motorka. Teraz, keď začne točiť. Toto sú tie problémy youtuberov, o ktorých si točila video. Vidíte? Presne o tomto som točila. To je real shit. Video máte dole v popise. No, každopádne. Bez každopádne. Ideme, ježiš, tu vyzerala, aké mám druhú bradu. Takto sa vytrasie ruka. A čo keď sa vytrasie? Ideme do potravín akurát, pretože... Čo na to, že už... Ideme do potravín a ideme načerpať energiu, pretože ideme na nový byt upratovať nejaké veci. Teda len ja idem sa, on sa bude určite len pozerať. Čo? Ja som upratoval viackrát v živote. Viackrát za mesiac, než ty v živote. Moje obľúbené potraviny. Shoutouts to Babala. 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 Máš to natočené? Nie. On si myslel, jak epicky vošiel, že tu natáčam zlatý. Kašli na to proste. Už sme v mojej novej izbe aj s tatom. Biedný nábytok. Tu mám kozmetický stolík aj so stoličkou. A tu mám ešte pracovný stolík a bude to celé hrozne super, takže sa teším a ideme teraz upratovať. Ja idem upratovať. I'd run 1,000 miles if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. Takže izbu máme ako tak hotovú, teda ešte mi ostáva umyť podlaha, ale to už sú len drobnosti. Tam budú, jak sú tieto vešiaky, tak vedľa budú ešte jedny. A podľa mňa to vyzerá celkom dobre, čo poviete. Výhľad vám nenatočím, aby mi sa nikto nechodil zvoniť, ako si to ľudia zvykli robiť tam, kde bývam teraz. Ale každopádne je pekný. Peťo akurát odišiel a ja si pozerám ešte nejaké veci na tom e-shope, ktorý som spomínala, pretože ešte Peťo tam niečo objednala, keď príde domov mi chce poslať možno ešte nejaké oblečenie, čo si chce odtiaľ objednať, lebo na moje odporúčanie zistil, že je to fakt dobrá stránka. Teraz riešim, chcem totiž začať robiť kvalitné vlogy, ale trochu na iný štýl, alebo aspoň teda, netuším, nemám to ešte premyslené, ale chcem to robiť trochu inak, ako to začala robiť polka československej YouTube scény, pretože už sa mi zdá, že všetky vlogy sú viac menej rovnaké a chcela by som si nájsť taký nejaký vlastný spôsob proste natáčania. A rozmýšľam, práve sa rozhodujem, že si kúpim teda kompakt, ktorý je kvalitný, buď Canon, PowerShot, tuším, počkajte, myslím, že tak volá, aby som netrepala hlúposti. Áno, takže či by som chcela Canon PowerShot G7X alebo Canon PowerShot G7X Mark II. A neviem sa rozhodnúť, pretože je tam celkom cenový rozdiel, ale ak by bolo zbytočné pre mňa tá Mark II, tak by som asi do toho nešla. A chcem proste si kúpiť nový foťák na vlogy a chcem robiť fakt také niečo dobré, čo vás bude baviť, čo bude baviť mňa, čo môžem nosiť vlastne stále so sebou v taške, lebo je to malý kompakt, tým pádom môžem všetko vlogovať a celkovo sa mi páči aj čo točí do 60 fps, čo znamená 60 snímkov za sekundu a to sú vlastne také vlogy, ako mal
neviem, za poslednú dobu Gogo, alebo ja to sledujem teda na Ekejšiných videách, je to Ekejšine vlogy sú to. A je to také proste iné a myslím si, že je to skôr také nadčasové natáčanie. Ja vám dám nejaké video tu dole do popisu a môžete si pozrieť, ako vyzerá natáčanie, ktoré natáča ako keby rýchlejšie. Proste on to vyzerá fakt inak ako takéto klasické videá, keď takto s týmto hýbem a keď hýbu s hentým. A aspoň mne sa to mŕte páči, takže veľmi by som chcela jeden z tých foťákov a určite si jeden objednám. Len na môj status sa mi ozvalo dosť ľudí a teraz riešim, že ktorý z nich, či radšej investujem, alebo kúpim si ten lacnejší, lebo ten stačí, pretože obidva sú pomerne drahé, ale zase si hovorím, že to investícia do budúcnosti, ktorá sa mi snáď vráti a točenie ma baví, vlogový kanál ma baví a myslím, že tým, že som si to rozbehla na iPhone je fajn, ale mám pocit, že treba posunúť ten level ďalej, aj keď akože nemyslím to len čisto kvôli tomu, aby to bolo viac sledované, alebo proste nejaké, pretože úplne v pohode by sa dalo natáčať aj na iPhone a dobre to zostrihávať a proste dobre to točiť, ale trošku je ten iPhone možno nepraktický, keď potrebujem natáčať niektoré scénky, pretože si ho musím pokladať a podobne, veď to ste videli aj pri dnešnom cvičení a celkovo mňa to baví a mňa proste naozaj začalo baviť to točenie, aj keď, ja neviem, viete, píšu mi, že teraz keď som dala zo života youtubera video, takže nie som youtuberka tak, ale proste fakt ma začalo to točenie baviť a chcem sa tomu venovať a keby to nie je na YouTube, tak to pravdepodobne robím proste niekde inde, aby si to ľudia pozerali, už by to bol bože, neviem rozprávať, možno by to bol môj blog, ale proste baví ma fotenie a točenie, každopádne nie také tie profesionálne, čo robia fotografia a kameramani, ale také, kde by som mohla nejak prejaviť svoj štýl toho, čo chcem robiť. A áno, to bolo krátke vysvetlenie toho, prečo si kúpujem nový foťák a hrozne sa naň teším a proste viem, že to bude oveľa viac práce a strihania, ale tie vlogy ma naozaj moc bavia strihať a viem, že keď budú ešte kvalitnejšie, tak z toho budem ešte viac nadšená, takže tak. No a teraz to riešim a určite sa vám dneska ešte ozvem. Som mysliteľ poloha. Takto sedí na poličke, úplne na vrchu, kúsok od stropu a všetko si pozoruje. Tvári sa úplne nezaujato. Že, cicuša? Kde ty, satan malý? Ty tiger. Povieš niečo? Divákom? Máš tu fanúšikov, Tris? Nezaujímajú to. Takže myslím, že je rozhodnuté. Rozhodla som sa teda pre túto verziu a v stredu si ho idem kúpiť a hrozne sa teším, takže môžete sa tešiť na to, že vlogy budú na trošku inej úrovni, ako ste boli zvyknutí doteraz. Týmto sa s vami aj lúčim, ešte idem doobjednávať to oblečenie, čo Peťo chcel a idem si objednať tie svoje veci a pôjdem spať, pretože zajtra ráno vstávam do Bratislavy a idem tam aj s Peťom a už čoskoro sa dozviete prečo, ale bude to fakt pecka. Takže vidíme sa pri ďalšom vlogu už asi aj s novou kamerou. Čaute!